Sestrička. Časť prvá. Pokojný život. Mami, prečo máte v izbe tak málo miesta? Je tu postielka, nové hračky. Prečo? No, vieš, budeme mať bábätko. Zajtra sa narodí. To naozaj? A môžem sa o ňo starať? No jasné, Zlatko. Tak ja si idem upratať izbu. Dobre. A idem sa naučiť. Myslíš, že to nejako poznačí? Ale nie, určite nie. Chod naváriť a upratať izbu. Dobre. Čo to v tej ladničke máme? Meso. Idem sa pozrieť do komórky. To sú granule. To by som dneska mohla prežiť. Zlatko, čo porábaš? Robím si úlohy a idem sa práve umyť. No dobre. Ja ti zatiaľ skontrolujem. Dobre.